Neboj sa, neušiel. Je len na vecku. No, za to ty mi stále utekáš. A počula som, že sa o mňa už nebiješ. Čo keby som sa teraz o teba pobila ja? Vieš, možno keby Oliver vedel, že Vilma, mám o teba záujem ja, tak... No, poď. Oli, dúfam, že ma nezabiješ, ak ti poviem, že si ťa tu ešte pár dní musíme nechať. Bude mi každý deň takto dojemne vysedávať pri posteli a starať sa o mňa? Oli... Možno sa nechám prehovoriť. Mal som strašidelný sen a zdalo sa mi, že sme sa vrátili domov a ty si od mňa znova začal utekať. Ale veď som ti slúbil, že budete u mňa na prvom mieste a svoj sľub dodržím. Aha, pardon, omyl. Hľadám sestru. Tu som, pardon. Čo tu robíš, prečo nie si v škole? No, si mám alergiu na jablká. Ale čo, nehovor. Vieš, že máte dnes písomku z matiky. No poďme po sebe. Pekná čiapka. Ja tu asi ešte ostanem.